Tak ahoj Juraji. Ahoj Filip, čau, rád ťa vidím. Já tebe taky. Jsme se neviděli od mistrovství. A no, sebrali jste nám první místo v družstvech, jestli si dobře vzpomínám. Tak podarilo sa, no tak to bolo aj našim cieľom, nie? No a v minulém videu jsem ukazoval partii, kterou si vyhrál nad Petrou v posledním kole. Áno, to som si všimol, no. To bola taká moja nejaká špecialitka, ktorú som tak nejak raz objavil. A si hovorím, že toto by sa celkom šiklo na turnaji hrať. Tak hádam sa niekedy do toho dostanem a tak zadarilo sa, no. No. Čiastočne. My bychom stejně museli jako nějakou hru vyhrát, takže kdyby to byla remíza, tak by to stejně tak byste stejně vyhráli. Takže... No ono to bolo hlavne o tom, že ono to bola taká zaujímavá situácia, že jak sme sa tam najprv rozlosovali, tak som nevedel, že koho chcete na koho nasadiť, takže nevedel som, čo bol váš plán, ale ja musím povedať, že nám to vyšlo asi tak, jak sme chceli, takže... Že si dostal Petru, ja som hral s Jirkou proti Jirkovi Sislovi. No, ja som hlavne chcel, aby Jirko hral proti tebe, lebo ja hrám niekedy tak dosť, že ja neviem, výhra, prehra, tak... A ještě bylo vtipný, že jsme měli vlastně stejnou pozici, že... Áno, no, to som sa tiež smial na tom. Takže vlastně Petra hrála C3, D4 a ty si hrál D6, E5 a vedle Jirka hrál C3, D4 a já jsem hrál D6, E5, takže... No. No. A potom som bol aj zvedavý, že či akože celú partiu budeme opakovať, alebo čo. Lebo som si všimol, že aj Petra to hrala. No a je to tvůj největší úspěch, ty družstva? Tak myslím si, že asi áno. Akože som síce druhý na Morave, sa mi podarilo tú nedeľu byť druhý na Morave, ale akože to som musel poraziť Jirku, lebo som mal horšie skóre a to není ľahký job, takže... Jo, to byl ten turnaj... Takže som bol rád, že sa to tak nejak vyšlo. No. To byl ten turnaj v Bleskovkách, no. Nie, v podstate to bola, akože to bol, dá sa, no, to bol Rapid, lebo 5+3 to bolo. Ale... 5+3 je docela rýchly. Ako hej, ale vieš, piatok sa hrá 3+2, čo je úplne, že taká plická. No, to je pravda. Čo mi, neviem, či až tak úplne sedí, ale takže a tam to bolo troška asi horšie, ale to bolo aj o tom, že ja som tam proste, no, riešil som trdelníky a kadečo, tak v pohode. Myslím, že dobrý. A jak dlouho hraješ? Vlastně závodně, teda hlavně by mě zajímalo. Tak ako dlho hrajem, to ako ťažko povedať, akože ja to nehrávam nejako extra pravidelne, by som povedal, aj keď teraz v poslednom čase možno občas troška viac, hlavne teraz, keď už sú nejaké lepšie možnosti online a tak, ale je pravda, že ja som nejak, lebo ono to celé tak začalo, by som povedal, že ma k tomu priviedol tak môj dedo, že my sme tak asi najviac, keď som k nemu chodil, tak sme hrávali tak najviac dámu, ale my sme hrávali tú Slovensku, takže tam má nejaké svoje špecifika, napríklad aj to, že sa hrá so šachovým setom a hrá sa vlastne 8x8 a sú tam tuším nejaké, neviem, 3-4 rozdiely, takže ako jednak tým, že máš 8 kameňov, zablokovanie je remíza a ešte tam platí to pravidlo, že nemôžeš supera vyslovene donútiť skákať, ale môžeš mu len zobrať tú figurku, s ktorou malo byť skákané a podobne, vieš. Takže sú tam tieto také základnejšie pravidlá, no. A a ty jako mistrovství a tak si začal hrát tak před 2 lety? Áno, prvýkrát na turnaji som bol 2022, tuším. Ak sa dobre pamätám, bolo to tak asi nejak po covide. Takže to bol tuším môj prvý turnaj, ale
Ale nie som si istý, či 21 a 22, už si presne nepamätám. To už by som sa musel pozrieť, ale fakt je to len pár rokov dozadu. Ale to, že som chcel ísť na turnaj, to už som zvažoval aj dávnejšie, ešte keď aj na Slovensku sa hralo. Tak aj ma raz pozývali, lenže tiež to bolo také, že v starej ture a ešte som nemal vtedy ani auto, alebo ja neviem, bolo to také komplikované. Tak ako vtedy som ešte nejak nebol, ale akože hrával som ešte vtedy na duelovkách, čo boli také celkom dosť populárne, že tam dosť veľa ľudí hralo. Takže tam som akože hrával tú Česku trocha. A tam som aj dosť zistil, že to nehrám až tak moc dobre. A potom si hovorím, že nejak akože furt je niekto odo mňa lepší, že asi mi chýba nejaká teória alebo čo, tak som nevedel, že kde vôbec nájsť nejakú teóriu alebo čo, Slovenska nebola. No, tak som nejak potom narazil aj na tvoje videá a podobne, nejaké materiály, takže akože hodne som sa aj z tohto naučil. Myslím si, že asi som zbehol všetko, čo si aj vydal a hovorím akože fakt si robíš super robotu, takže a propagáciu tohto. A ty si loni byl 4. na mistrovství, ale to 5. místo? Mně přijde docela dobrý na člověka, co to hraje jako pár let, no. A áno, áno, ja potom k tomu by som akože chcel niečo viacej dodať, ešte zatiaľ poviem to tak, že si to nechám pre seba, ale tiež som si dal taký nejaký záväzok, že vyskúšam nejaký taký nový systém alebo nejaký taký spôsob, že ako rýchlo sa dokážem dostať na nejakú úroveň nejakým spôsobom, takže myslím si, že aj vďaka tvojim materiálom mi to tiež dosť pomohlo, ale tiež som využil nejaké ďalšie princípy a nejaké veci. Možno som využil aj také niečo, čo troška z môjho prostredia. A snažil som sa teda zistiť, že ja neviem, ako rýchlo sa viem etablovať a prípadne, že na akú úroveň to viem nejakým spôsobom dosiahnuť. Takže ja som si tým chcel nejakým spôsobom aj preukázať. Keď som videl na tých videách, tak si hovorím, že myslím si, že by som vedel na takej úrovni hrať, že by som akože vedel byť relatívne dobrým hráčom, tak som si povedal, že prečo nie, vyskúšam. A keď tak niečo možno, že aj vás obohatí možno časom. Takže myslím si, že tieto majstrovstvá boli také, že tiež som asi vyťahol nejaké veci, čo asi vôbec skoro nikto nehráva. A myslím si, že asi vám spôsobujem občas troška vrásky, takže... A už si začínam všímať, že už hrajú aj superi proti mne oveľa opatrnejšie a už to sa snažia buď hrať na remízu, alebo už si sa začínajú niekedy viacej pripravovať v niektorých veciach. Takže už to asi nebudem mať až také ľahké, ale uvidíme, no. O tom to je. A kde trénuješ teda? Když trénuješ... Takže hraješ turnaje? A online hraje? Len online v podstate trénujem, lebo u nás v podstate turnaje ani není sú, dá sa povedať. Lebo akože dobre, tam nejakí Slováci robili nejaké turnaje, ale tam, jak tam ešte aj taký jeden pán tiež nejak už je vlastne nebohý pred pár rokmi, čo odišiel, tak tiež už nič neorganizuje a už, ja neviem, už taká stará partia nejak to tam vymizlo, neviem. Neviem, čo sa tam presne stalo. Tak ja som si tiež myslel, že sa ešte s nimi nejako stretnem, len akurát keď som začal chodiť vlastne na tú Moravu, tak oni prestali chodiť. Takže neviem, čo sa tam stalo. Ale takže už tuto nejako turnaje není sú, ale viem, že bývajú nejaké raz za čas niekde bývajú v nejakej obci, bývajú nejaké také obecné turnaje v slovenskej, ale to sú také turnaje, no ako aby bolo. No. Nemyslím si, že by to boli nejaké turnaje, kde by som si nejako poriadne zahral s niekým, si myslím. Takže hraješ hlavne Quick Checkers a Play OK? Dá sa povedať, že tak, akože asi teraz viac na tom Quick Checkers, lebo tam je akože viacej hráčov, ale zase úprimne mne sa viacej páči to Play OK, ako že sú tam aj menej reklám a tak ďalej, je mi to sympatickejšie, ale tak niekedy proste ľudia, alebo to, že
proti koľkým hráčom môžeš hrať a niekedy dôležitejšie, ale zase ono by bolo super, že keby sa to playovke aj viacej promovalo. Takže a napríklad ja som si spravil takú nejakú stránku, nejakú hobby stránku, kde som aspoň napísal taký kilometrový článok o histórii internetovej dámy. Mi to prišlo tak zaujímavé. Tak dám odkaz pod video. Dobre, tak kľudne môžem dať. Len ešte tiež tam budem musieť zapracovať, aby to viacej bolo vidieť cez vyhľadávače a tak, ale zase keď má človek rozbehnutých veľa vecí, tak nevie, čo robiť niekedy skôr, takže. Jasně. No, tak jo, tak se kouknem na tu partii s Petrou, co? No, jasné, môžeme. Takže ta partie s Petrou začala takhle. Áno. A ešte si sa ma predtým pýtal, že prečo hrávam akurát toto. Aha. Že prečo hrávam takto, že cross. A taký ten jeden z dôvodov bol jednak, že som si všimol, že je to celkom zaujímavý opening, aj keď možno je nejakým spôsobom troška slabší. Ale mňa vždycky štvalo napríklad to, že jak vlastne vyučíte začiatočníkov, že ako si majú vlastne rozvíjať to svoje ľavé krídlo za bielých, čo je akože veľmi dobrá stratégia. Lenže vždycky som sa pýtal sám seba, že no dobré, a keď viem, že čo vlastne budú hrať tí začiatočníci, tak ako jak to najlepšie potrestať proste, že? Alebo ako proste na nich hrať tak, aby som tam získal čo nejakú najväčšiu výhodu. A som si vlastne uvedomil, že tento cross je veľmi dobrý kvôli tomu, lebo som si všimol, že nejako moc nepripravujete týchto začiatočníkov na to, že by niekto hral takto krížom. To znamená, že keď niekto hrá takto ako keby bezpečne z rohu, tak je to síce OK, ale hneď si musia dávať dosť veľký bacha na to, že čo budú hrať ďalej. A v podstate tým zahájením, ktoré ja robím, tak som schopný celkom dosť vlastne obmedziť bieleho. Takže to je vlastne taká tá, by som povedal, taká tá prvá indícia. A keď sa vlastne pustíš pár ťahov ďalej do nejakej, ja neviem, ďalšie 2-3 ťahy. No, ešte jeden. Tak keď sa dostaneme vlastne do tejto pozície, no, akože tá výmena to už je vlastne ťažko povedať, že čo sa tam vlastne bude hrať ďalej, ale už tuto napríklad vidieť, že ako áno, dá sa tam hrať viacero možností, ale nemôže napríklad taký ten začiatočník hrať C3, B4 alebo niečo podobné, že už je nejakým spôsobom troška limitovaný. Jasne, pretože... Lebo by sa vlastne čierny dostal do dámy a podobne. Takže už ho to nejakým spôsobom troška obmedzuje. Ale tá druhá vec, ktorá je na tomto zahájení veľmi zaujímavá, je práve to, že tie moje kamene sú vlastne postavené vyslovene na to, aby útočili na tú najväčšiu slabinu, ktorú tam momentálne biely má. Čo je prázdne miesto na A1 v podstate. OK. Dá sa povedať. To znamená, že snažím sa robiť všetko preto, aby som tam nejakou kombináciou alebo niečím sa dostal vlastne do tej dámy, lebo vidím, že tam je nejaké vlastne voľné políčko a to je v podstate jediná slabina momentálne v tej pozícii, ktorú ako keby spôsobom vidím. Takže myslím si, že toto zahájenie je podľa mňa veľmi dobre akože určené na toto. A ďalšia vec je, že keď vlastne biely bude pokračovať s rozvojom vlastne toho silného krídla, tak tam vznikajú rôzne kombinácie vlastne do dámy. Takže to vlastne poskytuje veľmi veľa možností toho, aby som mohol kombinovať a dostať tú pozíciu do nejakých pozícií, ktoré aj by mohli byť zaujímavé pre mňa. Takže to sa v podstate ukázalo aj v tomto zahájení, čo som hral proti Petre, čo v podstate bola čiastočne moja príprava, takže ono vlastne, keď to pustíš ďalej, tak tie ďalšie ťahy vlastne keď sa to vlastne vymení takto do rohu. A potom ja som vlastne zahral takto krížom. Ona sa rozhodla, že teda pôjde ďalej dopredu. A väčšinou tuto je najlepšie to ako keby ešte tak nejako asi držať. Ako áno, dá sa to asi vymeniť aj do stredu, ale myslím si, že to není až také dobré. Ale
ja čo som zistil je, že taký úplne najšialenejší ťah je podľa mňa B6 na A5 a aby som povedal, že to je taká nejaká moja pasca, ktorú som tak nejakým spôsobom našiel. B6 A5 z môjho pohľadu je neskutočne silný ťah. On reálne není až taký silný práve kvôli tomu, čo si vlastne spomenul v tom videu, pretože keď sa tam vlastne obetuje ten kameň, tak potom tá pozícia začne byť veľmi zaujímavá, lebo síce biely má lepšiu pozíciu, ale čierny má o kameň viac. To je určite najlepší ťah, čo je v tej pozícii. Ale keď sa vrátime späť, tak to, čo si podľa mňa nespomenul, je, že v podstate nič iné sa tam hrať nedá v tejto pozícii. Či tomu veríš alebo neveríš, tak reálne sa tam akože moc toho hrať nedá, lebo keď si zoberieš, tak napríklad G1, H2 nemôžeš hrať. Jasne. Môžeš v podstate aj ukázať, lebo tam sa to vypichne, ten klb. Jasne, takhle, než to dáme. Takže tam sa ide do dámy a je to v podstate úplne hotovo. Že to nemôžeš hrať. Potom, čo tam môžeš hrať? No, jedna z tých vecí, čo si v podstate ukazoval, bolo, že sa vlastne Petra vymenila dopredu. No, to, čo je najbežnejšie, áno, akože toto spravila Petra. A to som inak tak troška nečakal, takže v podstate ona, keď toto zahrala, tak ja som tam ešte nejakú dobu rozmýšľal, že ako presne, lebo ja som vedel, že proste tam idem do dámy, takže hneď som vlastne ju púšťal vlastne do dámy, aby som potom ju chytil a následne si spravil vlastnú. Ale to môžem potom povedať, ale ešte keď sa vrátim spätne, tak to, čo sa častokrát hrá, čo si v podstate aj spomenul, je vlastne C3D4, lenže tam, ako si spomenul, tam bola taká tá dosť veľká kombinácia a skončí to vlastne 6 na 6 s tým, že vlastne čierny bude mať dámu. Jo, to takže to je tiež... Áno, a toto je taký trik, že na toto sa veľmi veľa ľudí dá nachytať, si myslím. Takže aj preto si myslím, že je dobrá táto pozícia. Ale keď dá zase ťah späť, tak OK, čo iné by si tam mohol hrať? Vieš? Keby si dal napríklad E3D4, tak stratíš kameň. Stratíš kameň. A no, neviem, či sa to dá nejako uremizovať, možno áno, ale určite je to lepšie za čiernych, minimálne. Tam ešte nejaké obety, ja neviem, že by sa obetovalo, že D6 na, ja neviem, C7 a podobne, ale tiež je to všetko slabšie. Ale taký jediný ešte taký ťah, ktorý vyzerá, čo si vlastne ty povedal, je F2G3. Ale tam je problém v tom, že tam máš v podstate dva ťahy. Asi najlepší je G5H4, lebo keď sa zahrá G5H4, tak potom, ako čo tam zahráš ďalej, vieš? Ako, čo by si tam hral ďalej proste? No. Tak možná... Ľavé krídlo nemôžeš rozvíjať, lebo tam bude zase tá finta, vieš? Zase tam budeš mať nejakým spôsobom tú fintu do rohu. Pravdepodobne. Proste tam, tá hrozba je tam stále. Keby si išiel G1H2, tak... Čakaj, to ešte pozriem. To je strašne ťažký počítať. Ako viem, že tuto je, ako je to veľmi ťažké na počítanie, ale ono, keď si prejdeš tam tie varianty, tak tuto je to v podstate také, že keď zahráš F6 G5 s čiernym, tak vlastne biely nemôže hrať nejakým spôsobom G3 H4. Tože ideš na C7, že jo? Áno, presne kvôli tomuto napríklad, vieš. A ešte sa dostaneš do dámy. To bolí. Takže napríklad ani toto nemôžeš hrať, vieš. A keď si to takto prejdeš, tak ako nech tam zahráš čokoľvek, tak sa nejakým spôsobom minimálne dostaneš do nejakej slabšej pozície. Takže toto je naozaj taký ťah, že je to riadne nastavená pasca, kde človek naozaj musí vedieť, že musí hrať A3, B4. Takže práve toto je ten dôvod, prečo som vlastne hral aj ten ťah, že B6, A5, ktorý síce je taký, že keď biely zahrá presne to, čo má, tak je to veľmi ťažké za čiernych, ale keď to nezahrá, tak v podstate by to mal čierny aj vyhrať. Takže
Takže toto je vlastne tá idea, prečo som vlastne aj toto našiel a ja som to našiel aj kvôli tomu, lebo ja som tiež pozeral nejaké na checkers ohľadom tohto tréningu a ja som nejako potom zistil, že tým, že vlastne českej dáme sa dá využiť to, že dáma môže ísť o niekoľko poličok, tak som zistil, že táto pozícia je oveľa silnejšia proste. Že keď sa zahra takto do rohu v tej českej. A toto je podľa mňa veľmi veľká sila práve tejto pozície, že ona síce vyzerá veľmi slabo, ale reálne je riadne silná kvôli tej kombinácii, ktorá tam stále hrozí. Takže to je asi toľko, čo by som povedal k tejto pozícii. Takže je to také niečo, čo som si tak držal zatiaľ u seba. Nepodarilo sa až tak dlho, ale využil som to podľa mňa v dobrom zápase, takže v podstate, keď sa tam zahralo už vlastne dopredu, tak tam už to bolo nejakým spôsobom vybavené, že ak urobila túto výmenu, tak potom ja som teda ju pustil do dámy, to znamená, išiel som vlastne s týmto sem. Som išiel F8, E7, skočila do dámy a ja som potom tuto hodne rozmýšľal, že čo hrať ďalej, lebo troška som nečakal túto výmenu, není to úplne také typické, ale proste vedel som, že mám dobrú pozíciu a že určite tam je niečo s touto kombináciou. A rozmýšľal som nad dvoma vecami a to bolo celkom zaujímavé, lebo ešte aj keď bola tá pozícia, čo som zahral vlastne B6 za 5, tak tam Petra vlastne 15 minút rozmýšľala, že čo bude hrať, až potom hrala vlastne tú výmenu, lebo fakt nevedela, že čo tam má hrať, takže evidentne mi to vyšlo. A tuto ja som potom rozmýšľal aj kvôli tomu, lebo som pozeral, že aká je situácia na ostatných doskách, lebo ja som vedel, že nám stačí, že keď s vami remizujeme celkovo, tak by to malo byť OK. A ja som tak akože chcel vedieť, že či mám hrať viacej na remízu, že zaistiť si nejakým spôsobom remízu a s nejakou šancou to vyhrať, alebo či naozaj sa mám snažiť vyhrať. No, ako tak. A preto som uvažoval v podstate, ako je tu niekoľko možností, čo sa dá hrať, ale ja myslím si, že hral ten najsilnejší ťah, čo tam bol, ale tiež som zvažoval ešte ísť napríklad G5 F4, lebo v podstate keď sa to preskočí, a potom sa to preskočí vlastne čierny do dámy, potom zase skok a dáma skočí až na H4, lenže tam je problém, že tam zase je tam výmena F2 na G3. Takže ale výhoda tejto pozície je, že sa to hodne zredukuje, takže ja som vedel, že keď to dostanem do tejto pozície, že to neprehrám. Akurát nevýhoda je, že 6 na 5, tam je ešte dosť veľká šanca, že by to nejakým spôsobom možno vedela uremizovať, lebo je to len o jednu figurku, o jeden kameň, takže som rozmýšľal, že či ísť o to, aby som mal o kameň viac, takýmto spôsobom, nebo na výhru. Alebo že si tam nejako nechám viacej tú dámu a budem mať nejakú aktívnejšiu hru. Ale tým, že som na tých doskách videl, tiež som čakal nejakých, 10 minút alebo koľko, kým sa nejako rozhýbete a furt to bolo také remizové, že som nevedel, že čo z toho bude. Tak som si povedal, OK, musím hrať na výhru. Takže som sa potom rozhodol teda hrať vlastne tú variantu, čo si vlastne ukazoval. Tak v podstate môžem ešte raz ukázať, že čo si vlastne spomínal aj v tom videu. Takže ja som vlastne hral o G7 na F6. Sa to skočilo dámou a tuto ešte akože tiež bola otázka, že či vlastne skákať kameňov alebo neskákať. Ale mne prišlo asi troška lepšie skákať, aj keď obidve sú vyhrávajúce, čo som pozeral. Ale sa mi zdalo, že keby som neskákal tým kameňom, že tam bude mať väčšiu šancu chytiť mi tú dámu. Lebo vlastne ten kameň by mi nejak tú dámu blokoval nejakým spôsobom a proste nejako by to ten biely možno mohol chytiť a možno by to bolo troška slabšie, ale takže preto som hral toto, ale ťažko povedať, že čo je lepší ťah. Takže myslím, že si to zahral dobře, no. A potom už tieto ostatné boli také, že vlastne ona to chytila, takže asi išla tuším z D2 na C3,
Neviem, či ťahala z C1 alebo z D2 na C3, to už neviem. Myslím, že neviem, takhle. ktorý, ale tiež som troška pozeral, lebo mne sa to zdalo, že celkom dosť veľa kameňov investovala na to, aby chytila moju dámu. Podľa mňa to mohol nejako inak ešte skúšať. Keď už vedela, že tá pozícia nie je moc dobrá, lebo fakt toto 4/6 bolo už... A v podstate tá moja stratégia už bola len o tom, že vyťahnuť tie najslabšie kamene z rohov, dostať ich vlastne do centra a zamedziť vlastne bielemu, aby nejako cez mňa prešiel. Takže už potom kvázi už by musela vlastne, alebo musela obetovať kamene a preto to tuším zdala, takže takto to dopadlo.